Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, tentokrát je to zo Skywarsu. Som tu spoločne so Shortym, ale obidvaja sme na rozdielnej, on je na tu hashtag 2, ja som na hashtag 3. Nevadí, a ja spustím moje nahrávanie. No, OK, ľudia, som späť na serveri Lifeboat Skywars. Presne, jak si povedal. Toto. No a proste budem hrať Skywars. Áno, ale nebudem to hrať s Dragom. Ty máš debilnú mapu. A to, ja musím čakať zase na players. A ja? Nevadí, idem na hub. No, poď. Skús sa pozrieť, či si není Ty poď. A kde si? Rýchlo na hashtag 3. Ak to pôjde, skús na hashtag 3 sa poď. No, hashtag 2 nevadí. Zas. A to už začína. Nevadí, mne už to začína od... Nikto není. Je... waiting for play. Waiting for play. Keby to išlo, že vyberiem všetky čestky. Gogo, či tu niekto pozná Goga? Napísal Gogo. Newbie. Kámo, tebe už to začalo, ty sa máš. Ale ready has started, ale ja neviem, kde sú čestky. Jaj? Pozor, tam budete dvaja. A pozri do inventára, tam bude. Ty vole! Čiže ja som milióner. Tu sme dobré veci našli, ako. Bloky. Ja som... Počkaj. Pozri sa, jaj, ty šiti ma... Nechcem nikoho uraziť. Kto to hrá? Inak... Také jedlo. Pod komentár mi napíšte váš Skype. A ak máte Minecraft Pocket Edition a kde nevadí, ja vám ho... chcem urobiť tutoriál, jak sa to stiahuje zadarmo. No napodobne. Dá sa to stiahnuť zadarmo úplne ľahko. Ja vám ukážem, treba za GTA San Andreas, ale... Aha, San Andreas stiahnu takisto. Hej, ale to je podľa mňa úplná blbosť, lebo mne to nefunguje. Ja mám San Andreas na PlayStation 2. A mám aj Xbox. Takže to je... Určite. Áno, mám Xbox. No ale ne doma. Sme doma. Na dome. Na dome úplne. Do prdele! To sa nedá s nikým hrať. Ale čo by? Počkaj, skúsime. Ale nikto nebol na tom serveri. Keby tam niekto bol, tak ho vidím. Toto je za 10 sekúnd. Dobre, tu už aspoň vidím, či tu niekto je. Áno, sú tu. Dobre. Dobre, tak nejdeme. Ty, čum, aký je tento server? Čum, aké je to tu skromné, že koľko vecí ti to dá. No, Hypixel mi toto nedá. Na Hypixeli sa ani registrovať nemusíš. Však áno. Ale tam ti nedajú takéto veci. Ne. Tak ja po tomto videu ešte natočím video z Hypixelu. Počkaj, diamantový meč? Hm? Diamantový meč? Alebo drevený? Čo? Meč. Diamantový. Čo? Ale... Veď si povedal Ja. No tak drevený, ten má byť už dlhší. Aha, ale tento je silnejší, ja potrebujem. Tak goldový Ty vole, rozhodne. nemám lúk, ja ho musím zostrviť. Shit. Mám stack. To dám. Som Superman. To musím dať. Určite. Škoda, že není moc Superman, vieš. Alebo škoda, že sú to není Lucky Počkaj. Block Skywars. Úplne, hej, ja som v bloku. Ľudia, čumte, takto sa dá prebugnúť do bloku. Čo? Tak sa do bloku. Kde sa to stalo na tomto serveri? Úplne. Len škoda, že ono je. V strome. Do prdele. Aha, mne sa to strašne seka. Ja položím to. Na nič. A dá mi to hneď please lock. Veď som sa lognul. A ja? E-mail dávam na všetko. Ale to musíš dať lomené logy, ne? Iba heslo do chatu. Tak to prečo si mi To aj ja som si myslela, ani ja nejsom poriadne lognutý. Ale aspoň, že to idú tie minihry. Teda iba jedna minihra. A oni všetci padajú. No.
Bosky ledvy. Bye, O, bye. tam je napísané, že čím je killnutý. No to jsem nevěděl. Ne? Lebo teraz už to vie. Dobre, tak jedem. Fúha, O, tu je. ja som skoro padol. A táto česká. Fakt? Táto O, česká. já jsem spadl dole. Ježiš, tieto veci už mám. Páne bože. Na pana. Ja som si prišiel pre poriadny meč a ono tu iba brnenie. Já mám kamenný meč. Ja mám. Super! No. Ja mám drevený. Aj kamenný. No, já si to A nastavím. 12 meska. Čum, jaký lak. Jak sa Aj mě lak. to tak. On. Jaj. Hej, to kdo má zhodil? No moja mama. Ale mně se to úplně seklo. Dobre, tak já se připojím teda na Hypixel. Doufám, že jsem vám ukázal tuto minihru. A já zatím stihnem a připojím se na Hypixel, takže čau. Dobre, takže jsme zpět. Ticho buď. Dobré veci. No já jsem zpět. A my si jdeme, ty buď ticho. My si jdeme zahrát tu. Nikde Jak nemáš je- čestku. Jak je tu? Simon Says. Vypadni. To je moja čestka. Toto je Kikourek. Není to rage. Ne, vůbec. Ja nemám rage z hier, to mávajú iba závisláci. Hlavně, že ty teraz tu. Tak uvidíme na videu, že... hej ľudia, ak toto pozeráte do konca, tak napište, že či to bol rage, alebo nebol. Tým sa dokáže, že Kiko, no Shorty, dá sa povedať, všetci ho poznajú pod menom Kiko. Hej, A mňa pod menom to nepoviem. Tobias. No, to viac, no. Z Luníka To je jedno. Z Luniku 9, úplne. Z Luniku 9. 9. Pani, Ne, Adol som neprajný. Prečo? vyhrali sme hru. Lebo ty si ma zabil. No, toto není rage. Ne, to není. Musíme skočiť preč z tejto kostky vlastne. No, Treba skočili sme rozoznávať preč. veci. Hej, ale my sme skočili preč, no. A ja idem do húb. Idem zbierať huby. V húb. Ježiš, musíme prežiť survive. Ježiš, TNT Rain, musíme... Aplikácia Minecraft Pocket Edition vyhrali sa sme. zastavila. Aplikácia Minecraft Pocket Edition. A najhoršie je to, že mi... Nemáme skákať, nemôžeme skákať. Poď kalendár. Jakú hru si zahráme? Ja už hrám. Ale ja si nejakú chcem zahrať. Tak Ja to nemám ja hry. neviem. A mám iba 2. To všetko mám na to. Ježiš. Ne, mne to seklo, ja som sa... Ne, tak to... A ty buď ticho, lebo ti tu vrazí. Otvor! Tak sa na niečo pozrieme na tom na obchod Play. Ježiš, lava. Vyhrali Ja sme. mám video o ničom. Ale aj Hej, laglo nám to. Laglo nám to. zahráme si s Dragom Modern Combat 5. No, neskôr. Ja sa to pozerám. No, ja som... No tak nič, tak ja to strihnem a my si zahráme teda s Dragom. Ne, poď otec. S Dragom, sorry, to som ja. Toto bude video bez strihania. Proste No, bez všetkoho okej. ľudia. No, už sa stalo, ale tak nevadí. Tak ja dúfam, že sa vám to moje video páčilo, také dlhšie, ale zabavnejšie. Tak potom teraz ideme natáčať ešte Modern Combat 5. Ja nejdem už natáčať nič. No tak ja idem a ja sa s vami lúčim, takže čus.